pokračovaní videoblogu Be Visible digitálnej marketingovej agentúry Visibility. Moje meno je Juraj Sasko a dnes si niečo povieme o tom, ako by mohol šport pomôcť marketingu krajiny. K téme tohto videoblogu ma inšpirovali mnohé úspešné športové podujatia, ako sú majstrovstvá sveta vo futbale a Tour de France a podobne. A zároveň ma k tomu inšpirovalo aj to, že keď cestujem niekde po svete, tak veľakrát samozrejme tá prvá otázka býva, odkiaľ som, a keď poviem napríklad zo Slovenska, tak mimo toho, že veľa ľudí vôbec Slovensko nepozná, alebo si ho spája ešte s Československom, tak sa im asociujú potom rôzni športovci. Ak ten človek je fanúšik futbalu, tak si spomenia na Škrtela, na Hamšíka a na rôznych iných futbalistov, o ktorých vie, že sú zo Slovenska, a prípadne samozrejme, ak je fanúšikom iného športu, tak si to vždy asociuje s nejakým iným človekom práve z tejto krajiny. A k tomu ma inšpiroval práve aj téma tohto videoblogu, ako krásne by sa šport dal využiť aj strategicky na plánovanie marketingu danej krajiny. Takže možno, že aj niektorí kompetentní, keď tento videoblog budú pozerať a ešte sa tak nedieje, alebo to nie je úplne týmto smerom podchytené, tak to bude celkom fajn inšpirácia a pre vás ostatných znovu možno len na zamyslenie, že či to zmysel dáva. Sú na to dve roviny pohľadu. Jedna je, že podujatia daná krajina organizuje, versus, že má úspešných športovcov alebo reprezentáciu, ktorí nejaké podujatie absolvovali, vyhrali alebo boli veľmi úspešní. Tu sú dve roviny pohľadu. Samozrejme, napríklad, keď sa pozrieme na majstrovstvá sveta vo futbale v Rusku, tak Rusko investovalo obrovské prostriedky práve do tej marketingovej časti celého podujatia, pretože to pre nich bolo v podstate najlepší marketing, aký mohli dosiahnuť, že získali organizáciu majstrovstva sveta vo futbale, čo je podľa niektorých meradiel ešte sledovanejšie ako olympijské hry. To znamená, že ošial nastal po celom svete. Fanúšikovia, nefanúšikovia, priame prenosy, obrovské rozpočty firiem do marketingu, merchandisingu a tak ďalej a tak ďalej. A toto všetko proste pomáhalo tomu obrazu, tomu marketingu danej krajiny, a myslím si, že Rusi to veľmi dobre zvládli aj z toho marketingového pohľadu, pretože veľa finančných prostriedkov práve išlo do toho, aby tá popularizácia toho futbalu nielen v krajine, ale globálne a z krajiny samotnej bola maximálna. Takže to je organizácia podujatia a samozrejme je obrovským benefitom a marketingovým potenciálom pre krajinu, ak vyhrá nejaké hocičo. Budeme tu mať majstrovstvá sveta v hokeji, snažili sme sa o olympiádu, pre mnohých ľudí to bola možno utopia alebo obrovské spálené finančné prostriedky. Na druhú stranu, keď sa na to pozrieme z toho marketingového pohľadu, tak to môže predstavovať fakt, že veľký boost z pohľadu návštevníkov, turistov a marketingu ako takého. A druhú stránku mince máme práve tú úspešnú reprezentáciu alebo športovcov. Máme tu teda Tour de France a Peťa Sagana, a čo viac môže byť, ak máte jedného z najlepších športovcov v danom segmente a on je tak úspešný, že v podstate svojím menom a svojimi úspechmi reprezentuje aj danú krajinu. A to je tiež jeden z uhlov pohľadu, ako by sa to dalo uchopiť, a ja sa k tomu ešte dostanem. No a potom tam máme tú rovinu toho, že kto sa tých podujatí zúčastňuje. To znamená účastníci versus športovci versus diváci. Môžu to byť priamo organizátori, priamo ľudia. Napríklad pri olympijských hrách máte obrovské množstvo dobrovoľníkov, ktorí sa zúčastňujú na prípravách, na organizácii toho športového podujatia. Potom tu máte samozrejme samotných športovcov, ktorí sú tiež nositeľmi informácie o tom, čo sa deje, ako sa to deje, a majú z toho nejakú emóciu, ktorú šíria ďalej. A tam treba naozaj povedať, že tá marketingová sila športovcov je obrovská. Však sa pozrieme na Ronalda a rôznych iných úspešných futbalistov, ktorí proste majú milióny, dokonca desiatky miliónov followerov na sociálnych sieťach. A keď to vedia marketingovo využiť a prípadne daná krajina to vie nejakým spôsobom podchytiť, tak je to proste na nezaplatenie. A potom sú tu samotní diváci, ktorí sa tam dostanú, či už cez televízne obrazovky alebo sa fyzicky dostanú do danej krajiny, tak oni tiež ako keby prichádzajú do styku s tou krajinou a na základe tých skúseností z organizácie, z rôznych nejakých marketingových podporných aktivít, potom šíria cez sociálne siete ďalej meno nielen teda toho podujatia a toho športu, ale aj tej samotnej krajiny.
No ako som spomínal, dá sa na to pozerať či už tá FIFA, či už Tour de France, majstrovstvo sveta v hokeji, ale nemusia to byť ani takéto veľké podujatie, lebo samozrejme, že malá krajina ako Slovensko nedostane nejaké majstrovstvo sveta vo futbale, ale môžeme sa pozrieť na nejaké čiastkové športy, príklad nejaký lacrosse alebo niečo, čo možno mediálne nie je až tak veľmi známe a veľakrát organizujeme podobné typy podujatí. Len otázka je, či kompetentní sa dostatočne na takéto podujatia pozerajú aj z toho marketingového potenciálu, či sa snažia aktivovať divákov, návštevníkov, športovcov k tomu, aby proste ten marketing v dnešnej dobe hlavne cez sociálne siete a pomocou internetu bol maximalizovaný a tá krajina, ten image krajiny sa podporil na maximum. Takže otázka je, že či potom nenastaviť nejaký koncept sponzoringu samotných športov, úspešných športovcov, alebo nenastaviť nejaké marketingové rozpočty, keď sa tu organizuje nejaké podujatie, alebo chceme organizovať nejaké podujatie, aby samotný rozpočet Slovenskej republiky nerátal s tým, že sa možno nebude podporovať organizácia toho podujatia ako takého, ale podporí sa priamo marketing okolo toho a aktivácia tých jednotlivých účastníkov a ľudí, ktorí s tým majú čo najviac dočinenia, to znamená hlavne športovci a hlavne diváci, ktorí sú nositeľmi tej informácie. Takže toto sú také nejaké body na zamyslenie a sú krajiny, ktoré to vedia využiť dobre a spomínal som to Rusko a majstrovstvo sveta vo futbale, kde si myslím, že to bolo perfektne zvládnuté a už samozrejme z princípu to podujatie samé o sebe je obrovská výhoda, ale myslím si, že veľmi dobre a oveľa viac sa dá vyťažiť aj z menších podujatí športových a je na zamyslenie pre kompetentných, či aj u nás sa s tým nedá lepšie pracovať a ten marketing krajiny nepodporiť práve cez šport, ktorý je proste v zásade a z princípu veľmi populárny a veľakrát nesie hlavne tie pozitívne emócie a to by sa dalo veľmi pekne využiť v marketingu krajiny. Takže toľko odo mňa, majte sa pekne a niekedy na budúce, dovidenia.